Čaute. Môj meno je Finger a dnes som si pre vás prichystal videjko s názvom Hádanky. Tieto hádanky majú za účelom zistiť, aký ste bystrý a šikovný. Takže poďme na to. Hádanka číslo 1. Predstavte si, že vchádzate do starého domu, vedľa ktorého stojí starý strom. Vôjdete do toho domu a v dome nájdete na stoliku papier, na ktorom je napísané: presne 20. júla o 8 hodine ráno na vrchole tieňu toho stromu musíte kopať. Tam nájdete poklad. Zoberiete lopatu, vyjdete von o 8. 20. júla na konci toho tieňu, začnete kopať a tam nič. Prečo? Hádanka číslo 2. Aké ovocie nemá semiačka z dnu, ale zvonku? Hádanka číslo 3. Je to biele a pichá to. Čo je to? Hádanka číslo 4. Je to zelené a točí sa to. Čo je to? Hádanka číslo 5. Je to zelené a skáče to hore-dole. Hádanka číslo 6. Vrah je odsúdený na trest smrti a má si vybrať, do ktorej z troch miestností vojde. Prvá je plná ohňa, druhá je plná nájomných vrahov a zabijakov s nabitými zbraňami a tretia je plná levov, ktoré 3 roky nejedli. Ktorá z týchto troch miestností je pre ňoho najbezpečnejšia? Hádanka číslo 7. Spadne to do vody a s vodou to ani nehne. Čo je to? Hádanka číslo 8. Čo robí 6-ročné dievčatko v 9. mesiaci? Hádanka číslo 9. Je to modré a lieta to. Čo je to? A na záver tu máme 10. hádanku, ktorá znie: čo sa stane, keď sa skríži Ježko a dažďovka? Takže to by bolo k tomu videjku všetko. Vaše odpovede mi môžete písať kľudne do komentárov dole. Ja sa na vás teším určite v ďalšom videjku. Správne odpovede na tieto hádanky budú v ďalšom videjku na začiatku. Ak sa vám toto videjko páčilo, určite nezabudnite dať like. Lajkujte, odoberajte, komentujte a zdieľajte kadekade. Majte sa. Ja nemám do píči.